Čaute, vítajte v našom ďalšom dieli Edencastu. Naším dnešným hosťom je Janka Turzová, koučka, mentorka. Janka, vitaj. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Hneď takto na úvod poviem, že Janka sa venuje teda coachingu, mentoringu a podnikateľom aj bežným ľuďom, ktorí... Ako to teda je? Povedz nám. Volá sa to Gallup-Clifton Strengths a je to v podstate metodika, ktorá je založená na talentoch a talentovom rozvoji. A čo to znamená? Čo to znamená? Znamená to, že ľudia, každý z nás, máme určité talenty, ako sa prirodzene správame, ako prirodzene rozmýšľame, ako prirodzene komunikujeme. A tieto talenty nám môžu pomôcť v tom, aby sme mali svoj život lepší, spokojnejší, aby sme dokázali možno efektívnejšie pracovať, dokázali mať krajšie, lepšie vzťahy, alebo naše podnikanie mať postavené na takých že pevných základoch toho, čo nás akože skutočne definuje a baví a zaujíma. A aby to nebolo presne také, že podnikanie je utrpenie a niečo, čo si musím vybojovať a iba tvrdou prácou robiť, ale naozaj by to bolo niečo, čo skutočne vychádza z tej našej podstaty. Takže aby to nebolo len silou, ale aj tú prírodzenosť používať. Presne tak. Ako si sa dostala ty vlastne k tejto metóde, alebo čo ťa viedlo k tomu? To bolo také celkom zaujímavé, že som si skončila v podstate koučovací výcvik a rozmýšľala som nad tým, že akou formou alebo že čím sa ďalej zaoberať. A práve tento Gallup mi tak prišiel do cesty cez moje dve také staršie známe, ktoré som vlastne po rokoch sme sa znovu stretli, oni s tým robili, oni ma vlastne do tohoto sveta takže dostali, by som povedala. A s nimi som v podstate rok až tak pracovala a potom som sa osamostatnila a robím teraz sama. A čo ťa k tomu ako viedlo, že si povedala, že ideš práve toto robiť? To bola moja terapeutka. Keď som bola v podstate na materskej, som mala medzi tým rozbehnutú inú firmu. Vyrábali sme oblečenie na dojčenie pre matky s babetkami. A stále som mala pocit, že to nie je úplne to, čo... že to, čo chcem. A veľa som riešila, že čo. A mňa vždy ťahala tak akože psychológia a tieto veci. Ale keď som si vtedy predstavila, že koľko by ma to ešte stálo času, keby som mohla tú prax začať robiť, tak reálne to bolo proste 5 až 10 rokov aj s vlastne psychologickým celým výcvikom terapeutickým. Tak v podstate som si našla túto cestu, ktorá je možno, že rýchlejšia a zase na druhú stranu, že trochu iná. Že človek tam nepracuje v podstate s ľuďmi, ktorí majú nejaké problémy a že naozaj možno na tom nie sú psychicky úplne dobré. Áno, že nesedí u teba psychológa. Áno, presne tak. A ja nie som ten človek, čo by úplne nejak veľmi rád riešil iba problémy. Ani taký ten talent nemám, ktorý rád rieši problémy. Ale práve som ten človek, čo rád rozvíja ľudí a rád rozvíja ľudí, ktorí chcú. A preto aj ten coaching bol pre mňa spôsob, ako rozvíjať takých ľudí, ktorí chcú sami tú zmenu. Nie, že ju potrebujem, lebo už som na tom tak zle, že to inak neviem, ale naozaj, aby za mnou chodili ľudia, ktorí sa chcú niekam posúvať, chcú sa vzdelávať, chcú niečo nové možno objaviť. A preto je to pre mňa cesta, ktorá ma baví. Čiže naozaj robiť s ľuďmi, ktorí chcú a ktorí majú nejakú tú víziu, že chcú pracovať s tým, čo majú v sebe. Ja by som ešte možno chcel vedieť, že kde si predtým pôsobila. Ako som spomínala, mala som tú firmu na to oblečenie. To v podstate vzniklo tiež na materskej, ale to je zase o tom type mňa, že ja nedokážem robiť Čiže to podnikanie, alebo ten taký podnikateľský smer už bol aj predtým? No ja v podstate podnikám od 2018, čiže to už je 5, 6, 7 rokov asi. Hej. A predtým som pracovala klasicky v korporáte, bola som manažérka, mala som na starosti pomerne veľký tým ľudí. Takže si vyskúšala aj korporát. Áno, aj korporát. A predtým som robila v maličkých firmičkách. Takže... A to napríklad som zistila, že mi sedí oveľa viacej. A aj teraz vlastne tí moji klienti skôr sú takí tí, že menší podnikatelia. Prejdeme teda už teraz k tomu Gallupu konkrétne. Takže čo je Gallup a ako s ním ty pracuješ? Gallup-Clifton Strengths je metodika, ktorá sa zaoberá talentami. A ako s tým pracujem... Teda moja hlavná cieľovka sú podnikatelia a objavíme v podstate talenty, rozprávame sa o tom, čo je pre toho človeka prirodzené a celé to podnikanie, ako on má, to neznamená, že idem ho robiť inak, ale poďme ho postaviť na základoch toho, že takto mne to najlepšie funguje a nie len sa budem opakovať teraz po niekom, komu to funguje iným spôsobom, ale naozaj, že poďme vypichnúť tie veci, kde ja mám možno že najväčší problém, a poďme sa s tým pobaviť a poďme sa s tým hrať.
A to neznamená, že musím robiť iba s podnikateľom, mám aj súkromných klientov, veľmi často sú to práve ženy, ktoré sú na takom, že rozhraní medzi, že teraz práca, podnikanie, alebo končím materskú, idem do práce, do akej práce, čo robiť. Takže aj v tomto je tá podpora toho, že keď zistím ten talent, tak ja v podstate nemusím už opakovať svoje chyby z minulosti. Lebo veľmi často sa deje to, že ja nadávam na svoju robotu, ale ja dokážem robiť aj tú robotu, ktorú robím, len inak. Lebo ja keď nie som tu spokojná, tak ja môžem prísť sem, len to bude iná firma. A mne sa bude opakovať to isté, čo mne sa dialo tu. Áno. Čiže ja keď nezmením nejakú podstatu toho môjho rozmýšľania, tak ja môžem v úvodzovkách utekať kamkoľvek inam. Čiže ty nebudeš toho človeka, keď za tebou príde, pretvárať, ale budete spoločne hľadať ten spôsob, ako sa to dá robiť, ale inou metódou, iným štýlom. Presne tak, iný uhol pohľadu. Áno. A toto napríklad vychádza z mojich talentov, že mám taký talent jeden, ktorý sa volá, že prepojenosť. A tento talent vidí veci z takého, že širšieho možno pohľadu, nadhľadu. Dokáže sa pozrieť iným pohľadom na veci. Áno, že nepozeráš sa len rovno pred seba, ale pozeráš sa aj vôkol. Máš tú škálu širokú. Presne tak. Ja nerobím to, že prídem a poviem ti, toto zmeníš a bude ti to fungovať. A vtedy budeš dobrý, áno, a vtedy budeš úspešný, keď to zmeníš. Áno, že keď takto ja budem mať tie procesy a keď toto a toto, ja nehovorím, že to nefunguje, ale ja pokiaľ nemám nastavenú myseľ, tak ja môžem robiť procesov 350 000, mi to proste fungovať nebude. Kým ja nemám, na to nenastavíš presne vnútorne. Tak, ja keď nepoznám samého seba, tak ja môžem meniť v tej firme zamestnancov, procesy, čokoľvek, áno. Ale mne v tom proste dobre nebude. Čiže poznaj sám seba a potom môžeš meniť všetko. Áno, potom môžeš zmeniť svoj život, pretože keď chcem niečo zmeniť, musím začať od seba. Áno. A nie od zmeny všetkého naokolo. Nezačínať zvonku, ale začínať zvnútra. No. Áno, to je taký know-how. Áno, to je ten môj pohľad, ktorý ja uznávam a nehovorím, že iné sú zlé, ale toto je ten môj pohľad a toto je to, čo ja tým klientom prinášam. Čiže to je ten pohľad do seba. A ja nehovorím im, čo majú robiť. Ja som tam skôr taký, že sprievodca pre tých ľudí, aby oni sami zistili, kde je tá ich cesta. Aby oni sami prišli na tie odpovede presne svoje. Presne tak, lebo ja mám také motto, že hľadaj v sebe a nájdeš všetko. Že tam je tá odpoveď, tu. Super. A nie v tom, že ja ti teraz budem hovoriť, že čo by si tu mal inak urobiť, aby to bolo proste. A ako to je s tými talentami? Vieš, pre niekoho to môže znieť ako široký pojem, že talent môže povedať niekto, rodič nejaký, že moje dieťa má talent na herectvo, hej, alebo moje dieťa výborne spieva, tak to je čistý talent, hej, že to je asi taký široký pojem, že čo sú tie talenty vlastne? Talent je niečo, ako my prirodzene sa správame. Rozmýšľame, ako jednáme v určitých situáciách. Čiže niečo, čo pramení z tej prirodzenosti. Áno. Je to niečo, čo máme prirodzene v sebe. Robíme to automaticky? Áno. Pretože sú talenty, napríklad, že keď sa bavíme o tom, že ako rozmýšľam. Áno. Ja mám talent, ktorý sa volá, že vizionársky. A toto je talent, ktorý vždy bude mať tú hlavu nastavenú nejakým spôsobom dopredu. Ja nebudem človek, ktorý bude čakať, analyzovať, že ako to vtedy bolo a z tohoto sa poučíme. Mne to ani nenapadne. Áno. Ale ľudia, ktorí napríklad majú presne tento talent, ktorý sa pozerá do minulosti, tak kontext, po anglicky sa volá, a vtedy oni jednoducho, na to, aby sa rozhodli, potrebujú vedieť, ako to bolo v minulosti. Potrebujú sa tam vrátiť. Áno, potrebujú sa tam vrátiť, oni potrebujú vedieť, ako to poučenie nájsť. Áno, presne tak, že potrebujú vedieť, ako to fungovalo. A niektorí ľudia to tak nemajú. Ale problém nastáva vtedy, v tých talentoch, keď ja sa dívam aj na tých ostatných, že ja to mám takto, tak ako to, že ty to tak nemáš. A keď sme sa možno predtým bavili o nejakej emocionalite, presne. To sme sa my už bavili vlastne aj teraz na tom workshope, že tedy vlastne vznikne už aj ten konflikt. Áno, ja to mám takto, ty to takto nemáš. A ja to teraz od teba čakám, lebo ja to tak mám, tak to tak budú mať všetci, nie? Ja to tak prezradím na teba, lebo si hovoril, že áno, že možno občas niekedy vnímaš ľudí, ktorí sú príliš emocionálni, že s tým nevieš pracovať, že proste akože, prečo to takto máš? Áno. A toto je ono, že ak ten človek naozaj je prirodzene emocionálny, tak ľudia, ktorí prirodzene emocionálni nie sú, tomu nerozumejú. Ale vieš, ale zase netvrdím, že nemám žiadne emócie. Nehovorím, to nejde o to, že nemám žiadne emócie, ale ono to je aj na tej škále, že ty môžeš mať niekde, hej, niekto má emócie na 10, ty môžeš mať iba na 7 a už stále nerozumieš tomu, čo má na 10. Ale teraz si predstav toho človeka, čo má niekde, že je na 1. Presne. Takže toto je veľmi, veľmi individuálne. A ja zase napríklad aj rozlišujem, že kde tie emócie sa hodia, kde sa nehodia. Hej. Mne to automaticky v tej hlave. Hej. Pretože to nemáš možno tak pre teba prirodzene, ale ten človek, ktorý má tú emocionalitu prirodzene v sebe, tak on ju bude mať všade. A on aj keby chcel
tak on to jednoducho nevie inak. No a to už napríklad na mňa môže, Presne. alebo aj na iných, Áno. prísť prehnané. Hej? Áno, presne tak. Že my si myslíme, že čo vymýšľaš keď z to toho Mariny niekde proste. vidím, tak mi môže normálne z toho prísť ťažko, že to nedokážem vôbec pochopiť. Áno. A toto je na tom dôležité, že že tie talenty sú dobré na to, že ja už potom viem veci možno lepšie prijať, lepšie pochopiť, lebo tak ako ten druhý človek zase nerozumie tomu, že ako to ty môžeš byť taký chladný. Áno, čiže on to môže mať presne opačne. A tiež tomu nemusí absolútne rozumieť. Čiže že keď príjmem tie talenty, tak už potom ľahšie príjmam aj tých druhých a možno aj cudzích ľudí, hej? Určite, lebo keď dokážeš pracovať so sebou a so svojimi vnútornými emóciami, pocitmi, so svojím vlastným prežívaním, tak potom naozaj aj ty z tých ostatných ľudí dokážeš identifikovať, čo tam asi tak môže byť a že prečo teraz v danom momente reaguje tak, ako reaguje. Áno, a byť v tom súcite. Môže prísť asi aj to širšie pochopenie tej situácie. Áno, presne tak. Že nie, on mi to nerobí na schvál, ale on to proste takto má. A jeho práve vytočilo možno toto moje neemocionálne správanie. A preto on išiel teraz do toho. Ale potom sa asi deje aj to, že naráža kameň na osu. Hej? Že niekedy, možno aj v tých kolektívoch pracovných, že presne stretneme takého človeka, ten protiklad svoj. Hej? Že asi na to, aby sme to aj pochopili, ale aby sme s tým aj niečo robili. Presne tak, lebo akože ja zase verím v to, že tí ostatní sú pre nás takým zrkadlom a že nás to hnevá iba preto, lebo my niekde možno robíme presne to isté, alebo možno by sme to chceli mať takto a nemáme to tak. A ono nie je všetko talent. Toto je ešte dôležité povedať, že zase áno, že je nejaká metodológia a niečo, ale tak to je iba možno taká, že čiastka tej osobnosti našej. Zase vie nám to pomôcť na také, že instantné pochopenie niektorých vecí, ale zase na druhú stranu nemôžem ja povedať, že Ježiš, ja na toto nemám talent. Tak ja toto nebudem robiť, lebo ja na to nemám talent. No tak toto nefunguje, pretože my vieme robiť všetko, on to budeme robiť trochu iným spôsobom. Čiže ono aj tú emocionalitu, ja ju teraz dokážem pochopiť, ja dokážem rozumieť tomu, prečo ten človek tak cíti a prijať to, že on sa tak cíti, aj to v poriadku. Ale ja keď sa budem hnevať na to, že on sa tak cíti, tak on to bude cítiť, že ja sa na to hnevám a bude reagovať práve ešte výraznejšie. Ale asi, a to mi dáš možno aj za pravdu, že väčšina ľudí práve, že sa bude asi hnevať skôr. Že musí tam byť nejaká práca možno aj s tým uvedomením, že tej situácie, že sa to z nejakého dôvodu deje, ale častokrát sa stáva, že presne, že prvá tá reakcia je asi ten hnev, že čo, tak ja to nechápem, že prečo sa ten človek takto chová ku mne teraz momentálne. A je to prirodzené. Ani my nedokážeme fungovať non-stop v tom, že sme úžasní. No. A ja môžem poznať svoje talenty a aj mne sa rovno stane proste a ja zakričím na môjho muža a aj zakričím na tie deti a aj mňa niečo vytočí a mňa niečo nahnevá. Len potom ide možno o to, že áno, tak ja si dokážem povedať, že ospravedlňujem sa ti a viem, prečo som to spravila. A dokážem to prijať a dokážem ja prijať dôsledky môjho konania. Toto je veľmi dôležité. A aj u nás napríklad vo vzťahu s mojím manželom je to presne tak, že niečo sa stane, on mi niečo, ja teraz pozerám na neho, že toto akože to, čo bolo za reakciu. Nejde do hlavy vôbec. Áno, ale on jednoducho príde a niekedy by neprišiel vôbec, lebo by mu to netrklo. Ale teraz príde možno aj po 5 minútach a povie, že sa ospravedlňuje, že sa niečo stalo a on už si uvedomuje tiež, že niečo mohol spraviť inak. Len musí to byť asi o tej komunikácii aj medzi Určite. tými dvomi ľuďmi, hej, že musia sa dohodnúť, že ako budú fungovať, a prísť spoločne na to, hej. A ono hlavne je dôležité, že keď sa jeden začne meniť, tak väčšinou sa ten druhý pridá. Toto je podľa mňa veľmi pekné. Dobre, aby sme moc nerozvinuli len jednu tému, ale ja sa tak spýtam, že s čím najčastejšie chodia ľudia za tebou, hej? A možno bežní smrteľníci, ale aj tí podnikatelia? Veľmi často sú to ľudia, ktorí že nevedia povedať nie, že sú veľmi zaneprázdnení. Veľmi často mi tí ľudia hovoria, že ja to spravím najlepšie na svete, nikto iný to nevie spraviť lepšie než ja. Sú preťažení a nevedia s tým pracovať. Áno. Že proste čo teraz, hej? Že ja neviem, mám proste 3 roky firmu, nikde som sa nedostal, trávim tam 10-12 hodín denne a nič sa nedeje. Proste, že čo je zle? Ja už aj procesy mám, aj tam som bol na takom školení, 450 vecí som urobil, ale skôr práve, že riešia veľmi často ľudia tie hard skilly, že ja budem dobrý, až keď sa naučím toto. Ja budem dobrý, až keď zvládnem. Posúvať tie hranice. To je ten perfekcionalizmus. Áno, môže čo byť. Možno vidíme aj v tom športe, že keď niekto vyhrá nejakú olympijskú medailu alebo nejaké ocenenie, tak stále chce viac. A furt vyhrávať. Alebo sa snaží, možno v tom kontexte toho podnikania nie, že snažím sa vyhrávať, ale snažím sa vyriešiť ten môj problém nejakými zase externými faktormi.
Ale možno aj nie externými, ale extrémnymi. Možno alebo aj extrémny. Čo riešia podnikatelia a bežní smrteľníci pri tebe? Podľa mňa každý chce mať akože svätý pokoj. To je vždy, keď sa opýtam, že čo chceš, že ja už chcem pokoj. Pretože my žijeme vo svete, ktorý je veľmi rýchly. Áno. Zo všetkých strán cítime tlak. Presne. A toto je aj to, možno, o čom sme sa na tom workshope rozprávali, že to, že ja napríklad zmením prácu, neznamená, že mne bude v tej novej dobre. Že veľmi často, keď nám nie je dobre samému so sebou, tak ja sa môžem teraz zbaliť, odísť odtiaľto v kontexte politickej situácie, ktorá sa mi nepáči, a odísť do Španielska. Ale keď ja som není sama OK so sebou, tak ja nebudem sama OK so sebou ani na tej pláži. Asi väčšina ľudí je nejaké... hľadá to zvonku. Hľada zvonku a pritom za mňa najdôležitejšie, lebo nie je to, tak ako som povedala, že to nie je iba o talentoch, ale to je veľmi často o našich ľudských hodnotách. Áno. A keď tie hodnoty ja svoje nepoznám, tak veľmi často môžem jednať tak, že neviem, aký bude výsledok. Ale ja keď napríklad viem, že pre mňa je najdôležitejšie rodinné zázemie a moja najbližšia rodina a moje deti a to, aby som sa videla so svojimi rodičmi a ja sa odsťahujem do Španielska, tak prídem o moje najväčšie hodnoty. Možno si vyrieším to, že ma nebude hnevať politika, ale keď tá politika je na mojom hodnotovom rebríčku niekde na poslednom mieste, tak mi bude chýbať práve toto. Toto je ten problém. Čiže my väčšinou utekáme a neriešime. Čo ja potrebujem vyriešiť je, že prečo ja tu nie som spokojná taká, ako som. Bez ohľadu na okolnosti, lebo sú veci, ktoré ja nemôžem ovplyvniť. Lebo keď tu ja sa môžem kdekoľvek odsťahovať, môžem kamkoľvek odísť, môžem kdekoľvek prácu zmeniť, ale tu niekomu prepne v hlave a nám tu padne atomová bomba a my sme skončili. Že to je jedno, reálne. Lebo tie veci okolo ja ovplyvniť nemôžem. Čo môžem ovplyvniť je moje aktuálne nastavenie vnútorné. Čomu ľudia, s ktorými pracuješ, musia čeliť? Asi musia čeliť nejakým výzvam možno aj? To nemusí byť ani, že výzvam, ale čo je možno to, že čomu čelia, je tomu priznať si niektoré veci. Je priznať si, veľmi, veľmi náročné pre mnohých ľudí je priznať si sám sebe, že nie, ja nie som ten dokonalý. A áno, a možno aj niektorí iní ľudia okolo môžu mať pravdu. Áno. A hlavne prijímať to, že nič nie je dobré a nič nie je zlé. Lebo nič nie je čierno-biele. A asi aj v dnešnom svete je to tak, že my na seba hráme niečo stále. Nie? Áno, lebo sa snažíme pre iných byť nejaký, ale práve za mňa taká tá krutá autenticita samého pred sebou je veľmi dôležitá. Zase na druhej strane to boli. Veľmi často. Úprimne to poviem, že to boli. Áno. A čím ideme hlbšie, tak tým to vie bolieť viac. A mne sa veľmi páčilo, ako mne moja terapeutka raz tak hovorila, že sa jej pýtam, že kedy to bude ako vyriešené. A ona mi hovorí, že vieš, že to je ako taká pivnica. Že ty si tam upraceš a potom vlastne zistíš, že v tej pivnici je ďalší poklop. A ty keď otvoríš ten poklop, tak zistíš, že je tam ešte väčší bordel v to o poschodie vyššie. Takže to sú tie vrstvy. Také vrstvy presne toho všetkého, čo my tu v sebe máme a že vyriešený nebudeme nikdy. Nie. A ani ja nevravím, ani nikdy nedokážem garantovať človeku, že ty za mnou prídeš, tak so mnou 5-krát stretneš a odtedy si akože zen, Buddha, neviem čo, vyriešený do konca života. To tak nefunguje, len možno pomôžem ti odkryť možno niektorú z tých vrstiev, ktoré tam sú a dokážeš sa na niektoré veci pozerať z iného pohľadu, ako si sa pozeral doteraz. Takže v podstate príde na tie odpovede opäť sám nejaké. Áno, pretože ja ti môžem povedať, že myslím si, že hej, túto traumu máš z tamtoho, z tohto, ale čo mne to pomôže a čo tebe pomôže, keď ty si to nepriznáš a keď ty s tým nechceš nič robiť. Áno, a myslíš si, že je problém pre ľudí výjsť z komfortu a komfortnej zóny? Určite áno. A toto je inak také veľmi vtipné, lebo ľudia často radi zotrvávajú vo svojej komfortnej zóne, ktorá sa veľmi často rovná akože bahno a bordel. Ale však síce to tam smrdí, ale je tu teplúčko, ako sa hovorí. A preto je pre ľudí náročné. Lebo stále majú nejaký benefit aj z toho, že zotrvávajú v tej situácii, v akej sa nachádzajú. Áno, tam im je dobré. Hej, presne, lebo to poznajú. Môžu si hovieť. Napriek tomu, že je to zlé a vedia, že to je zlé, vedia to mentálne, tak jednoducho to neznámo a strach z neznáma je u mnohých ľudí nesmierne náročné prekonať. Takže veľkým problémom môže byť aj ten strach ako celkovo, že... Za všetkým je strach. Za všetkým. Nech sa o čomkoľvek bavíme, čokoľvek nerobíme v živote, tak vždy je za tým nejaký strach. Takže tá odvaha im môže chýbať, že... To musí byť o odvahe. To
To môže byť aj o tom, že ja si dokážem ten strach identifikovať, z čoho ten strach môj pochádza. A keď už to viem popísať, tak s tým následne viem pracovať. Lebo ja len keď viem, že sa bojím, tak väčšinou je to iba tá úplná povrchová vrstva toho strachu. Ten strach má vždy tiež, ako je všetko ostatné, nejaké svoje ďalšie vrstvy. A na toto sa vieme tiež napríklad pozrieť. A s týmto vieme následne pracovať, lebo akože toto sú veci, ktoré dokážu presne brzdiť aj ten život, aj to podnikanie. Sú to rôzne presvedčenia, okrem strachov ešte. O tom, akože všetko si potrebujeme spraviť sám, lebo nikto iný to keď sa teda lepšie. bavíme o tom živote, tak ako ty možno ako mentor vnímaš toto obdobie, v ktorom my žijeme momentálne? Že ja si myslím, že kebyže toto zažívam pred 5 rokmi, tak myslím si, že by som to neprežívala tak, by som povedala, že jednoducho, ako to prežívam teraz. Ja tiež mám svoje strachy. Že by to bolo ako intenzívnejšie? Oveľa intenzívnejšie, pretože ja už viem, čoho sa bojím. A ja presne viem si povedať, že OK, táto situácia mi robí toto a toto. A to neznamená, že mňa sa to nedotkne, že ja o ten strach prídem, alebo že ho nemám, ale tam ide o to, že tento môj strach môžem s ním lepšie pracovať. Už to identifikuješ. Identifikovať a OK, toto je teraz ono. Ďakujem, vidím, rozumiem, prečo sa to deje. Vo mne teraz nemyslím, akože prečo sa to deje okolo, to nie vždy vieme. Ale možno taký kontext by som tomu dala, že keby sme si zobrali, že bojím sa vojny. Tak každý sa bojí vojny z nejakého iného dôvodu. Áno, presne. Niekto sa, a preto sme možno tak rozdelení, lebo niekto si myslí, že ja tú vojnu vyrieším spôsobom, že sa prikloním na tamtú stranu. Niekto si myslí, že tú vojnu vyriešime tým, že sa prikloním na túto stranu. Áno, tá to neznamená, že to je zlé. Tá že ten jeden je polarizovaná. Že ten jeden človek má zlý názor, on koná zo svojho vlastného strachu. Áno. A on si myslí, že to jeho riešenie je tam. No, ja si myslím, že to riešenie je tu. Vieš, a je to úplne iné. A akože o tej vojne by som sa moc nechcel baviť, len tam potom zase sú aj iné faktory, že aj to, čo šíria tie médiá a iné zdroje, áno, samozrejme. To robia tiež s tými ľuďmi. Potom masírujú tie hlavy. Áno, ale to je presne to, že ja si vyberiem to, čo ja chcem príjmať. Ja si vyberiem ten kanál, ktorý mne je sympatický a to neznamená, že tí ľudia, ktorí si vyberajú ten iný kanál, sú zlí ľudia. A toto je možno ten pohľad môj iný. Ale v minulosti, ja iba nadviažem na toto, že keď si sa pýtal, že ako by som na to možno reagovala v minulosti, tak by som každému, kto má iný názor, povedal, že je chuj. A že ako o tomto sa ja nejdem s tebou ani baviť. Že proste útok proste. Áno. Že pre mňa toto bol úplne, že no go, akože ty si, vieš. A teraz to máme, že ja tým ľuďom rozumiem, prečo tak majú. Ja mám svoju pravdu, ktorá je moja. To neznamená, že to je pravda aj pre neho. Ale jednoducho moje hodnoty stoja na tom tak. Možno by sme mohli povedať, že asi to porozumenie také vzájomné je to čo chýba. Áno, to je presne tá cesta. To je tá cesta, ktorá, tu vidíme to všade. V každom sektore vidíme. A útočia obidve strany. Áno, proti sebe. Vždycky. Proti sebe. A tuto nejdeme do nejakého akože porozumenia veľmi často, ale do absolútnych útokov. Až do extrémov. Áno. A je jedno, na ktorej strane akože tejto barikády sa nachádzaš, ale vníma to aj jedna strana, vníma to aj druhá strana. Takže chýba medzi nimi asi ten nejaký zmierovateľ, niekto, kto bude robiť tie zmiery. A s akými prekážkami sa možno stretávaš ty pri svojej práci? Neviem, či úplne prekážkami, lebo tá moja práca je nastavená tak, že tí ľudia si platia za to, že chcú niečo zmeniť. Čo môže byť prekážka je, že sa občas možno dostaneme do fázy, kedy už človek si nie je ochotný nejaké veci pripustiť. Presne tak. Ale ja to neberiem ako prekažku moju. To ani tak nemyslím, skôr tak všeobecne. Tak všeobecne, áno. Čiže sú to tie, akože, čo robí ľuďom, tak keď sa bavíme teda o tomto, takže čo robí ľuďom, v podstate problém je niekedy, že sa bojím pozrieť sa na niektoré veci inak. Možno sa bojím pripustiť, že to úplne nebude tak, ako som si... Áno, že som si myslel, že tuto mne prídeš a ty mi presne povieš, čo mám robiť a ja to presne urobím a to tak bude. Takže toto je možno jedna z vecí. Ale tak ja keď vystupujem iba z pozície kouča, keď ani neradím, ani nič, že iba sprevádzam toho človeka jeho myšlienkami, tak naozaj tam dodržiavam tú etiku v tom, že je to celé o ňom. Že ja som tam naozaj iba ten prísediaci, ktorý mu pomáha, sprievodca, ktorý mu pomáha prejsť tým myšlienkovým pochodom cez nejakú metodiku, ktorú ja zase mám a dodržiavam nejaký proces a strážim iba proces. Lebo ja tam nie som vtedy na to, aby som tomu človeku hovorila, čo má robiť. Áno.
už asi aj teraz v dnešnej dobe je strašne veľa aj takýchto coachingov, mentoringov, že môžu mať voči tomu možno aj ľudia nejaké predsudky. Podľa mňa sa to veľmi často stáva, hlavne z toho dôvodu, že táto pozícia nie je regulovaná. Čiže ty, keď si zajtra začneš písať, že si coach, tak si coach. A nikto ti nemá čo na to povedať. A toto môže byť niekedy problém. A hlavne vtedy, keď tí coachi, ktorí možno neprešli tým výcvikom, nedodržívajú etiku. Áno. A robia, nechcem povedať, že zlé meno, lebo ja si to zase viem v sebe ošetriť, že prečo sa to niekoho viacej dotýka ako mňa. Áno. Ale áno, sú aj ľudia, ktorí jednoducho sa nazývajú coachi a žiadny výcvik nemajú. Napríklad. Ale prišla si taká doba, kedy ten záujem je zvýšený o tieto veci, nie? Keďže aj takéto veci, že to má aj takéto dopady rôzne. Teda. Podľa mňa to tak, že po covide prišlo, podľa mňa, že si oveľa viacej začali ľudia, lebo zrazu boli sami so sebou, že si začali oveľa viacej uvedomovať, že áno, treba riešiť aj seba. A tak napríklad ako v Amerike je to úplne bežné, že má každý svojho terapeuta, tak u nás to ešte také bežné nie je. A zase, čo má ten coaching výhodu, že môžu byť ľudia k tomu takí, že otvorenejší, že som presne včera mi hovorí, že no ja nepôjdem k žiadnemu cvokárovi, mi hovorí ten klient. A preto som tu. Hej. Takže... Tak potom majú možno niektorí predstavu, že urobí všetko, aj toho cvokára. Áno, a toto je napríklad presne tá hranica, že ja musím z toho profesijného hľadiska vidieť, kedy ten človek už je zrelý na inú odbornú pomoc. Čiže ja aj som tam vlastne preto, aby ja som mu dokázala identifikovať, že toto už je mimo moju kompetenciu. Čiže ak ten človek naozaj má nejaké reálne problémy, tak v mojej kompetencii nie je riešiť toto. Také nejaké, neviem, nespracované traumy a podobné veci, čiže toto nie je niečo, čo by som ja robila. Čo sa týka teda tvojej práce, že čo všetko zahrňa tá tvoja práca? Nemusíš teda, že od A po Z, ale určite je tam nejaký proces s tým klientom, ktorý má nejakú štruktúru. Pokiaľ pracujeme s talentmi, tak vlastne sa spraví na začiatku dotazník. Potom sú vlastne rôzne formy, ako sa dá spolupracovať. Čiže buď mám iba individuálnu jednu konzultáciu po urobení dotazníka, kde tomu človeku iba vysvetlím tie talenty. Áno. To je úplne taká, že najzákladnejšia verzia. Potom mám takú, že mesačnú spoluprácu, že sa stretávame na týždennej báze a nejakých 5 týždňov vlastne preberáme presne ten cieľ, ktorý si ten človek stanovil. Potom je také isté aj trojmesačná alebo polročná spolupráca. Tam už sú trošku menej časté tie stretnutia, ale stále je tam taký ten kontinuálny posun. Áno, čiže potom môžeš aj sledovať asi nejaké výsledky z toho, čo ste robili. No, tie výsledky, nie je to také, že coach by nemal byť zodpovedný za výsledky. Za tie výsledky je zodpovedný ten človek. Sám. Ale určite ťa to poteší, keď sa ten človek niekde posunie. Áno, určite, akože to ma teší, ale zase na druhú stranu nie som tak nastavená, že potrebujem vidieť výsledok. A ono aj coachovanie, ako ten proces, nie je o tom, že my si tu teraz dáme sedenie, teraz tú hodinu posedíme, ty tu porozprávaš a máš tam 35 aha momentov a odchádzaš z toho stretnutia proste nový človek. Áno. Ale naozaj ten coaching je taká, že dlhodobá vec. Že tebe začnú tie veci dopínať, akože mne z niektorých coachovaní stane sa ti možno aj to, že po pol roku proste že sa ti ty možno kokšo. stane aj to, že hej, prídu nejakí ľudia, keď sa ich opýtaš, tam nevedia odpovedať, ale potom ti možno napíše, že aha, vieš čo, teraz to... Väčšinou tak, áno, že príde vlastne na to ďalšie stretnutie a presne takto som mala včera klientku a presne mi hovorí, že počúvaj, presne my sme sa o tomto bavili a mne toto napadlo a ja som toto urobila. Že už to rovno implementuje do Áno, že to už, a medzi tým, ja neviem, prešiel týždeň, 2 a tí ľudia už potom sú, lebo oni pochopia, že oni to všetko vedia. Alebo že to má v sebe. Že to má v sebe a nepotrebuje nikoho tam akože, že mu musí pritakávať a hovoriť mu, čo má robiť. Aké služby si teda ja môžem od teba objednať? Teda tento Galup asi predpokladám. Už toto alebo aj klasický coaching, čiže ja viem tých ľudí viesť aj bez toho talentového rozvoja, je to úplne v poriadku. Proste také poradenstvo jednoducho. Nie, coaching nie je poradenstvo, pretože ja ti nič neradím. To ako sme sa už rozprávali predtým, že ťa iba sprevádzam v podstate tým procesom a tvojimi myšlienkami. Veľmi je to efektívne presne aj u tých podnikateľov, lebo oni veľmi často vedia, že čo. Len oni rozmýšľajú nad 350 vecami za deň a veľmi často im stačí, že povedať to nahlas.
že ja keď to mám v hlave a ja si to sám sebe rozprávam, tak to má úplne inú váhu, ako keď ty to tomu coachovi povieš na hlas. Ten coach to tvojimi slovami ešte aj zopakuje. A ty vlastne, že aha, že ja akože vlastne viem, čo chcem tam robiť. precitne potom. Áno, presne tak. Toto je na tomto krásne. Takže okrem toho talentového rozvoja, toto robí vám skupinové. V Žiline napríklad robievame, volám to, že sebavedomé podnikanie. Je to také stretnutie, kde vlastne v skupine mávame, že v úvodzovkách skupinovú terapiu, si z toho robíme srandu. Ale nie, je to v podstate skupinový coaching, kde sa vždy na nejakú tému vlastne rozprávame medzi sebou, kde sú podnikatelia. Čiže viac menej tam chodia najmä podnikatelia? Áno, tam áno. Alebo nejaké že mastermind skupiny, kde v podstate v tom okruhu ľudí počujem názor človeka, ktorý je úplne mimo môjho odboru a zrazu mi dokáže oveľa efektívnejšie možno poradiť v tomto prípade. Takže áno, taká tá vzájomná inšpirácia. Takže medzi sebou si šerujete tie nejaké skúsenosti. Presne tak, áno. A iný pohľad hlavne na veci. Toto je veľmi dôležité. Ešte sa ťa opýtam, že aké zámery máš do budúcnosti ty? Ja mám taký sen, keď stále spomínam to Španielsko, tak za mňa vlastne nejaké retreatové centrum a presne robiť s podnikateľmi také, že dlhšie pobyty. To je za mňa úplne úžasné. No ale v zahraničí teda v tom Španielsku? Napríklad, alebo v Taliansku, alebo na Liptovskej Mare. No ak nevyschne, lebo už vysychá. A presne som nad tým rozmýšľala, že to je taká škoda. Ale naozaj, že niečo, že vytrhnúť toho podnikateľa z toho, presne z toho komfortu a kolobehu. A ja sama som si zažila dva také, aj keď to bolo iba, že business chata, business networking, bolo to úplne úžasné, že zrazu človek stretne ľudí, ktorých v živote nevidel a strávi si mi nejaký čas a mám úplne iný pohľad zrazu na to, čo robím a je to neskutočne, to dokáže priniesť hodnotu. A toto je také, že tam by som chcela smerovať. Že to by sa mi nesmierne naozaj páčilo. Vtedy si možno aj povieš, že to robíš správne. Ja si už hovorím aj teraz. Ja osobne sa priznám teda, že ja som ťa prvýkrát videl na festivale Uvedomenia. To bolo, Poznania, pardon, poslucháči. Tam sme sa prvýkrát videli, teda plánuješ možno aj nejaké letné aktivity? Mne sa tento festival veľmi páčil, takže možno pozriem sa a skúsim ich aj osloviť, že myslím si, že tam by to bol priestor na takú väčšiu, lebo minule sme boli v takom maličkom priestore a bolo nás tam veľmi veľa, takže viem si to predstaviť aj na takú väčšiu prednášku. A ja naozaj veľmi rada chodím prednášať ľuďom, ktorých niečo zaujíma. Konkrétne termíny úplne nemám, ale ja sa tak všedy kde objavím, takže stačí keby sledovať. Keby niekto chcel možno nejaké termíny vedieť, tak nájde aj na tvojom webe? Na mojom webe, alebo na mojom Facebooku, alebo na mojom LinkedIne. Takže Dobre. na LinkedIne je tam toho veľa. Takže ak ma chce niekto sledovať, tak Facebook aj LinkedIn, takže tam nájdete. Ešte sa k tomuto vrátim, len ešte poslednú takú podkategóriu, predtým ako budeme končiť. By ma ešte zaujímalo, že keby si nám niečo povedala možno o tých korporátoch a väčších firmách, lebo v podstate my sme sa teraz bavili najmä o takých individuálnych podnikateľoch a ľuďoch, ktorí riešia ten biznis, ale na Slovensku máme aj ten korporátny biznis, teda tie väčšie firmy, a že ako možno tam reagujú tí ľudia na teba ešte. Neviem, čo úplne na mňa, ale zoberme to tak, že ako tento prístup, v podstate založený na talentoch a silných stránkach, tak čoraz viacej firiem aj inak, čo sú tie firmy, že 500 Fortune, tie najbohatšie firmy, tak v podstate drvivé väčšie, neviem čo nie, 90% z nich funguje vlastne na tom, že u nich naozaj berú do úvahy Gallup, pracujú s ním a ten rozvoj tam naozaj cez to majú. Takže áno, bohaté firmy vo svete používajú túto metodiku. U nás to je stále viacej a viacej firiem, kde sa to využíva. A hlavne, keď je to v takejto veľkej firme, tak tam sa to, by som povedala, že možno ešte lepšie dokáže aplikovať do tých tímov, pretože oni tam dokážu s tými ľuďmi pracovať, ich presúvať, dávať naozaj tú zodpovednosť podľa toho, čo im funguje. Tak už sú ako aj otvorení aj na Slovensku voči tejto metóde. Určite áno. Je to stále lepšie a lepšie. Aj nás akože ľudí, ktorí s touto metodikou pracujú, je stále viac a viac. A zase na druhej strane, ono vždy treba začať, tak sa hovorí, že ryba smrdí od hlavy. Takže aj keď sa ide do takejto veľkej firmy, ono to hlavne musí najprv zobrať vedenie. Áno. Lebo ako ja si môžem v tom mojom týme niečo spraviť, je to super, môže to fungovať,
ale pokiaľ to nejde ďalej, tak stále to ostane, lebo to je v podstate také veľmi často aj v tých korporátoch taká, že firma vo firme v podstate, alebo nejaký tím maličký. Môže to im zjednodušiť život, ale fungujú aj takto, čiže nie vždy je to v celej organizácii. A nestretávaš sa možno aj s tým, že prídeš do nejakej firmy, je tam nejaký sektor, ktorý vlastne je otvorený voči tomuto, čo sa bavíme, a možno niekto nad nimi, nejaký riaditeľ alebo niekto, kto rozhoduje o veciach, bude úplne iný, že on si povie, že on je ten, ktorý vlastne je ten najlepší. Áno, určite to tak funguje. Vieš, taký egocentrizmus, že môže byť jedna strana, ktorá chce niečo zmeniť a druhá strana si povie, že ale viete čo nie, lebo o tomto budem iba ja rozhodovať. Áno, je to úplne bežné a aj toto je dôvod, prečo nerobím s takýmito firmami, akože, lebo tam rozhodovacie procesy proste trvajú veľmi dlho a ja s mojimi talentmi, ktoré potrebujem mať hneď všetko tu a teraz, mne nefunguje čakať pol roka, kým oni mi schvália budget a či čosi. Takže ja rada pracujem s ľuďmi, ktorí chcú. A toto je zase sa opakujem, takže preto radšej robím s týmito malinkými podnikateľmi, pretože tam to chcenie je... Ja sa s tým človekom stretnem, ako napríklad s tebou, že hej, mám tu možno, ja neviem, 2-3 ľudí, tak proste poďme do toho, spravme dotazník, začnem ja, uvidíme, potom to zoberiem možno im to bude fungovať a zrazu zistíme, že OK, vrazil som pár stoviek eur alebo 1000 do čohosi, ale na druhej strane mi to prinieslo proste obrovskú efektivitu a my tu zrazu vieme oveľa lepšie pracovať. A toto je na tomto úžasné, že práve veľmi často títo malí podnikatelia mi dokážu povedať to áno oveľa skôr, lebo sú takí otvorenejší a je to pre nich jednoduchšie, pretože to nemusí prechádzať cez 35 ľudí, kým sa to dostane na nejaké schválenie. Myslím, že sme si tu zhrnuli už toho viac než dosť. Janka, ďakujem ti veľmi pekne. A ja ďakujem Bol veľmi to veľmi obohacujúci rozhovor. Dúfam, že sa tu opäť stretneme u nás. Veríme. Kto by chcel Janku sledovať, alebo niečo si o nej nájsť, alebo aj ľudia, ktorí tu dneska s nami na tom workshope neboli, tak si môžu pozrieť jej web janaturzová.sk alebo na tých sociálnych sieťach teda. Taktiež môžete sledovať našu cukráreň, kaviareň Eden na Facebooku a na Instagrame, alebo aj na našom Edencaste. Takže ďakujeme veľmi pekne, milí poslucháči, že ste tu dneska boli zase opäť s nami. Ďakujem, Janka, tebe ešte raz. A ja ďakujem ešte raz za prijatie a to, že som tu mohla stráviť takýto pekný čas. A ja. A vidíme sa teda znovu. Ďakujeme. Ďakujem.